Aj v ďalšom prípade hrá hlavnú úlohu alkohol. Na ceste nedaleko obytných blokov v Petržalke leží muž. Policajná hliadka nachádza v strede vozovky mladíka v značnom štádiu opitosti. Muž sa nevie hýbať, vydáva len neartikulované zvuky. V istom momente to vyzerá, že sa začne dusiť. No, vypovaj sa. Policajti muža odťahujú na chodník. Nie je vôbec schopný vnímať okolie. Ahoj, vieš, ľuče, vidíš ma? Pozri sa na mňa. Ako vidíš predstavu? Nie, je opíte do mňa. Dobre. Pane. No? Ešte vody, no? Čo? Vodu? A odkiaľ ti doberiem vody, čo? Nemáme vodu. Musíš vyčkať. Ja vám dám. Ne, žiadne peniaze. Tu si lahni. A osám bežať. Jak sa voláš? Mladík len s námahou vysloví svoje meno. Lež. Dupíš sa? Nežer to chvíľu. Je v značnom štádiu delíria. Chce jesť korienky a hlinu. A otravíš nejakými hladinami, ty kočil. No aj korienky začal hrať a hlinu. Chápeš to? Ne. Áno. Čo robíš? Dobre. Ti dajú zo saničke. Ale nie, hlínu, čo si sa ty zbláznil? Dobre. Nemôžeš jesť hlínu, čo si ty úplne blázon? Čo mu dám, tuta? Ale ja tam cítim vodu. Kde cítiš vodu? V hline? Čo si ty dáš? Pustiť do vás. No jasne. Počkaj, vydrž chvíľu, mi príde sanička. Ne, pitná voda. Čo si ty ujetí? Zdravotnícka pomoc, ktorú potrebuje, je už na ceste. Nej na sár. Neš takto vodu. Neblázni, však vydrž sanitku. Konečne prichádza sanitka. Muž stále opakuje, že chce piť. Bol by schopný vypiť kaluž vody na chodníku. Je jasné, že je v stave, v ktorom si vôbec neuvedomuje to, čo robí. Tak poďte, my vám dáme napiť trošku, dobre? Ale my vám do žilky trošku napiť. Nie tam. Poďte s nami trošku. Hop. Postavíme sa na nohy, dobre? Neboli vás niečo? My sme zo záchrany. Do sanitky poď. Tam je voda. My vás trošku vyšetríme, dobre? Ako sa voláte? Dobre, najskôr mi povedzte, čo ste všetko vypili. Rum? Koľko to je asi? Dobre. Aj pivo? Rum a pivo?